Dobrý deň, ľudia. Takže dnes si ideme zahrať Brawl Stars, dám si jeden súboj s Coltom, dám si Soul Showdown a ideme na to. Takže, koho tu všetko máme proti nám? Máme tu Stu, Mika, Piper, Spajka, Boa a ja neviem, kto tam ešte bol. Tak, dobre. To mám. Tu bude Bo, toho asi, no hej, toho porazí. Pekne. Dobre, dal som ho. Keď sa Edgarovi nabije ultina, tak je po mne. Ne, Miko. Ne, Miko. No, a som príti. Za to, že tento tu ma porazil. Tak nič. Dobre. U ďalšieho videa. Čú.